아, 굿스멜. 아, hotovo. čo si dáte? Samozrejme, všetko ide na mňa. Ďakujem pekne. Najskôr obchodné záležitosti, a ak dovolíte. A hovoríte mi z duše. Priznám sa, prekvapil ma obrovský honorár. Na skutočnej hviezde sa nešetrí, nie? Ale môj agent mi o filme nedokázal povedať nič bližšie. Agenti. Furt všetko popletú. Preto som sa chcel s vami stretnúť osobne. Tak čo, tak beriete? Najskôr si musím prečítať scénar. Toto je film ako vyšitý pre vás. Immortalita z 2. Dej sa odohráva v budúcnosti. Nie, to sú tam výbuchy, prestrelky, digitálne efekty. Sci-fi? Presne. Ja v Bečkovom braku hrať nebudem. Ale toto je vážne kino. Máte tam nádhernú postavu. Karl. Je to niečo ako John McClane a Forrest Gump dokopy. Ale lepšie. Fakt? A prežíva traumu. Ochorela mu žena. A aj dve deti. Všetci na koronavírus. Čiže rodinná dráma. Presne. No, ale zase je to trochu aj bondovka. Takto. Felix sa musí prestrieľať k votrelcom, ktorí vírus vyrobili, aby vyhľadili celé ľudstvo. Vraveli ste, že sa volá Karl. Hej, Felix je priezvisko. Krásna postava. Vážne? No, počúvajte. Toto bude najlepší slovenský film. Sme to prihlásili aj na Oscara. Názov je Korona. Len tak jednoducho. Korona. A nie Immortalitas 2? To bol iba pracovný názov. No tak čo, beriete? Najskôr si musím prečítať scénar. Ale veď ten predsa ešte nie je hotový. Chcel som vám to prišiť na telo. Nemáte scénar. Raz Immortalitas 2. Potom Korona. Raz Karl, potom Felix. Ja som nepriletel z Prahy, aby som počúval nejaké fantasmagórie. Mám hotový trailer. Bez scénára? No. To je divné. Nie, počkajte, počkajte, naozaj, všetko je pripravené. Pozrite, urobíme to takto. Vy si teraz chodte odpočinúť na izbu, ja okamžite posielam runnera, aby išiel po scénar. Dohodnuté? Dobre, tak mi to letieš v noci. Dobre, super. Ostatné doriešime potom. Dobre.